Tam mám uhorky, to je z druhej strany skleníka. To sú, každá je iná. Tam sú pony, to je saladín, toto je desana. To je menšia a toto jednu mám rubovanú. Tá sa mi jedna jediná prijala, čo som si ja sama vrubovala. To tam už ani nejde. No a tie fakt rodia viacej, lebo majú z pazuchy im idú aj dve. Aha, ako ich má viacej. Toto ide dokonca, koľko sú sem dve. Toto ide dokonca 3 tie plody. Čiže oni tie vrublované idú viacej.